táto cestička je cestička k výhre. Jestli se chceš naučit rapovat, zvol tuhle cestičku. Kali má číslo určitě na Rytmuse, ten tě to naučí, takže... Tu rivalitu mezi koučama, vy jste furt říkali, že jo, jako jsme kamarádi, ale potom najednou jste na sebe vytahovali různý finty, jak toho člověka nalákat k sobě. Překvapil tě třeba někdo? Vieš čo, ani ne, pretože presne tie povahy, aké máme a jak sme sa zoznamili, tak tie idú aj von. Nikto sa na nič nehrá, čiže vedel som, že Vojta Dík je vtipkár a veľmi inteligentný človek, takže on na to povie takým svojím humorom, ktorý mu prechádzal samozrejme. A Pepa Vojtek si myslím, že ona nijak nemusí extra bojovať, to je proste Pepa Vojtek, čiže ideš k nemu, lebo to je Pepa Vojtek a nemusí ani nič povedať. A Janka Kiršner takisto výborná spevačka, tam ľudia a plus hudobníčka, muzikantka hotová, takže tam ľudia takisto mali jasnú cestu. Takže to celé bolo v rámci nejakej srandy. Nikto sme nechceli ísť do nejakých podpasoviek, nikto sme nechceli vlastne pourážať toho druhého, pretože určite by sme chceli mať pekné vzťahy aj po tejto show a ne sa tu doťahovať a proste mať na seba stále vytasené tie zuby. Čiže bolo to všetko v rámci normy a keď to aj na kamere možno vyzeralo, že aha, tak toto bolo už drze od niekoho, tak v reále sme sa proste na tom potom smiali a tie vzťahy stále sú výborné a môžem povedať, že možno ešte lepšie, jak boli na začiatku. A myslíš si, že třeba Janka Kiršner vytahuje nějaký ty svoje ženský zbraně? Tak ona je krásna žena, vieš, tak ona nemusí vyťahovať nejaké ženské zbrane a hlavne, keď si človek pozrie, tak výber tých ľudí, tak oni idú za ňou preto, lebo poznajú históriu jej, čo sa týka tvorby. A plus ona je veľmi, veľmi srdciarka a prežíva to, takže ona nemusí nejaké extra zbranie vyťahovať. Proste je to Jana Kiršner a ja idem ku Jane Kiršner. Tam to tlmočí, to je presne jak Pepa Vojtek. Alebo teda aj Vojta Dík. Sú to osobnosti jednoducho. A kde je podle tebe z těch koučů takový jako nejzákeřnější? Takovej, který jako nejvíc bojuje do posledního momentu? To je tiež ťažko povedať, pretože každý bojuje za toho svojho. Každý chce mať v tom týme tých najlepších ľudí, takže bojuje. A zákernosti tu naozaj neboli. Ja si myslím ale, že Pepa Vojtek je najväčší pohodiak. To by som dal ako pohodiak a my ostatní teraz sme ešte takí poblaznení trošku, ale Pepa Vojtek je taký, že najväčší pohodiak.